Nemá kameru. Ale počúvaj, Adam. Počúvaj, ty chceš one? Ty na čo chceš ten kondóm? Hej. Nie, ale vážne, však to ti treba. Adam, hej, že... Ale musíš mi to vysvetliť. Nekamerujem. Ale nie, keď mi to nevysvetlíš. Ukáž. Ale Keď mi ukáž to- obrazovku. Keď mi to nevysvetlíš, to ja ti nedám kondóm. Vysvetlím ti, že No. No, vysvetľuj. Nie, ale fakt, však my nevieme. ona bude kameru. Ja nekamerujem, ja nemám kameru. kamerovala? Dáte mi kondóm. Dáme ti kondóm, keď nám vysvetlíš. Ale daj headko foťa. Ale čo si pani? Daj preč, hej, daj preč. Daj ho sem, počkaj, neboj sa. Ale Adam sa... A to je to ona. Adam, nechaj to spočať. Však on je vypnutý. Máme aj jahodové. Ja mám zásobu. Ja mám jahodový. Hej, ale vy ma kamerujete. Adam, však tu držím ruku. Hej, daj to vnútra. Nie, lebo ja to potrebujem. Nie, otoč to, aspoň to. Nemôže, to sa nesmie. Otočiť. Ale to sa nesmie. Áno, len fotina, však na poďaku sa nedá kamerou. Pozor, ja seba sfotím, idem seba sfotiť. Keď nám to nevysvetlí, že ja ti nič nedám. Fotila som to. Ale nedávajte tak foťak. Ale však sa fotím. Adam, už si bol za takým iným. Čo? Pýtať, bol si už? Dobre, vypínam ho. Vypnutý je. A to sa... Vypnutý je, ty sa toho nemôžeš dotýkať. Ukáž obrazovku. Ukáž obrazovku. Dobre je zapnutý, ale toto. Daj sa ojebať. Ja Ty jak rozprávaš, chlapče? A hovorí sa o prskanie ojebať. Adam, dobre, ale však on je iba zapnutý. No, vidím, tak sa kameruje. Však to sa nekameruje, ty debilko. Počúvaj, však mi toto povedz, čo sa robí s kondómom. Foťak. Však ja sa fotím, no povedz mi, čo sa robí Tak s sa kondómom. nič nepoviem, keď nedáš preč foťak. Ti môžem povedať aj také veci, ktoré ešte vy možno aj nepoznáte. No dobre, no. No ale... Ale ten foťak ja Však tam ani nevíš. Ja ho potrebujem držať, bo keď ho pustím spadne. A nie, to vôbec to nie je vidno. Keď mi to vysvetlí, všetko vidno. To... Musíš vysvetľovať, všetko celé počuť a my ti to nesieme do toho kondom. Keby sme už boli skúsené, keď už budeme Ale to pustíte. Pustíte, lebo sa rozbije, chápe? Prisaháte, že to nikomu nepustíte. Nie, nikomu. Prisaháte. Presáhame. A bez zábinky. Nám tak ruky, pozeraj. Prisaháte. Prisahám, prisahám. Dobre. No, poď tam No ale... Vibrátor sa pchá do rečí. poď sem. A? Tu poď. To je dobré. No, čo? Ty skade také, Adam, to je zapnutý. Ja viem. Ale veď my to nikomu neukážeme, by bola pre nás, že by sme Na si čo to... to chcete? Však lebo sme, že by